Obojok a pod ním reťaz vrastená do krku. Navyše psík žil v otrasných podmienkach. Keďže majitelia nemali pozemok oplatený, chlpáča uzavreli do zabednenej búdy. Zachránili ho členky huménskej karanténnej stanice a s ním aj ďalšieho na kosť vychudnutého psíka. Podľa veterinárnej lekárky si síce majitelia mysleli, že sa o zvieratá starajú dobre, no v skutočnosti ich nevedomosťou pomaly zabíjali. Psíky sa nachádzali v jednej z obcí v Snínskom okrese. To, že sú v zlom stave, zaregistrovali všímaví ľudia a kontaktovali karanténnu stanicu. Snínsky útulok bol však plný a tak pomohli dobrovoľníci z Humenného. Kým jeden psík bol podvýživený, stav druhého bol podstatne horší. Žil v zabednenej bude, kde nemal prístup vlastne ani k venčeniu, nakoľko majitelia nemali ohradený pozemok. K súčasným majiteľom sa zatúlal pred 4 mesiacmi. Chceli mu pomôcť, dali mu jesť, psík ostal tam, len mu nedokázali pomôcť, lebo prvé, čo mali zabezpečiť, aby ten psík netrpel, kontaktovať veterinára a dať odstrániť ten obojok, tú reťaz. Je to strašne bolestivé a on si nedal šahnuť na krk, na seba, lebo každý jeho pohyb je strašne bolestivý. Oni si mysleli, že mu pomáhajú, ale fakt je taký, že vlastne ho pomaly zabíjali. Psíček mal neskutočné rany v oblasti krku, bol uvadený na obojok. Pod tým obojkom bola ešte kovová reťaz, ktorá bola asi na 5 cm vrastená do krčného svalstva. Lekárka ho musela uspať a kovovú vrastenú reťaz odstrániť kliešťami. Nebyť pomoci, nasledoval by mimoriadne bolestivý koniec. Koža bola nahnitá, zhnisaná. Jedno šťastie, že keďže je už teplo, muchy nenakladli vajcia, pretože by sa tam rozšírila miáza a to si myslím, že to už by bol koniec. Na mieste urobili kontrolu aj štátni veterinári a uložili opatrenia na nápravu. Majitelia sa ale napokon psíkov dobrovoľne vzdali. Po ošetrení ich umiestnili do karanténnej stanice, tu budú čakať na adopciu. Chcela by som vyzvať všetkých. Ak takýto prípad je, nech kontaktujú starostu. Pani tiež povedala, že ja som nevedela, že obec to má riešiť. Každá obec má mať podpísanú odchytovú zmluvu. Obec by už riešila, obec by už kontaktovala odchytovú službu a by sa to oveľa skôr poriešilo. Z Horného Zemplína Jana Veľasová, televízia Joj.